Ona dneska stále blčí. Ja ju proste tu budem mať, pokiaľ budem pracovať s pecami Frika. Lebo na základe tejto som sa dozvedel o tej rakúskej firme, keď po 2 rokoch služby sa tam stala nejaká chybička a absolútne som nevedel, že čo sa deje. Tak kolega v tej dobe z práci začal sondovať, že ako to ideme opraviť, peletovú pec, ty vole, ako v 2009 roku, vieš. Si myslím, že ešte nikto netušil v tej dobe, alebo 10% ľudí tušilo, vieš, že čo sú pelety. No, tak sme zisťovali a zistili sme, že na Slovensku nikto s tým nerobí. Tak sme v decembri 2009 išli do Rakúska, poriešili chybičku, vyriešili a v princípe v januári 2010 sme sa vrátili a dohodli sa na spolupráci a odtedy fungujeme.